klasickom vzdelávacom systéme v škole je nám povedané, čo sa máme učiť, čo si máme myslieť a čo si máme pamätať. Neviem o tom ale, že by sme sa niekedy učili, ako sa máme učiť. Ako sa máme učiť tak, aby nám to išlo ľahko, rýchlo a aby sme si veci dobre zapamätali. Ľudia zabudnú približne 50% toho, čo sa naučili do 1 hodiny a 70% do 24 hodín. Pamäť je najdôležitejšia časť učenia. Ak si nevieme veci zapamätať, nevieme sa ich ani naučiť. Nástroje na lepšie zapamätanie si vecí je relatívne veľa. Ja spomeniem tie, ktoré považujem za najčastejšie využiteľné v každodennom živote a pri učení sa čohokoľvek. Pred každým učením, tréningom alebo prácou je dobre si trochu zacvičiť. Volá sa to vzdelávacia kineziológia. Pravým lakťom sa dotkneme ľavého kolena naopak. Je to celkom jednoduché, dokáže to úplne každý. Vieme, že všetko od hlavy dole je kontrolované opačnou stranou mozgu. Teda pravá časť tela je kontrolovaná ľavou stranou mozgu a naopak. Tieto cvičenia podporujú prepájanie oboch častí. Ďalej môžeme skúsiť, že zdvihneme ruky nad hlavu, jednou rukou krúžime dopredu a druhou dozadu. A naopak. A moje obľúbené cvičenie, jednu ruku máme ako keby v tvare pištole, druhá ruka, 4 prsty sú vystreté a palec je zohnutý a vymieňaný. Vyzerá to jednoducho, ale keď to skúsite, je to celkom sranda, hlavne na začiatku. Ak je to príliš ťažké, môžete jednou rukou si šúchať hlavu a druhou brucho, alebo pravou rukou chytiť ľavé ucho a naopak. Ďalší nástroj, napríklad keď čítame nejakú knihu alebo text, je dobre si ukazovať prstom, ako keď sa učia čítať malé deti. Naše oči sú priťahované pohybom. Je to dané minulosťou, keď sme boli lovci a v prírode sme videli nejaký pohyb, tak sme zvystrili pozornosť. Mohol to byť náš obed, alebo my sme sa mohli stať obedom. Je to vlastne inštinkt prežitia. Preto keď si ukazujeme text prstom, tak sa zlepšuje naša pozornosť. Na pamäť priaznivo pôsobí aj vôňa rozmarínu, vôňa mäty a citrónu na lepšiu koncentráciu. Ako to funguje? Prichádzajúce vône spracováva čuchový bulbus, ten ich prenáša z nosa do mozgu a má priame spojenie s amygdalou a s hypokampom, kde sídli naša pamäť a emócie. Zaujímavý fakt je, že zrakové, sluchové a dotykové informácie týmito častiami mozgu neprechádzajú. Keď napríklad nás čaká meeting alebo prezentácia a bojíme sa, že by sme mohli niečo zabudnúť alebo dostať okno, veľkou pomôckou môže byť použiť nejakú špecifickú vôňu, napríklad esenciálny olej alebo parfém, keď sa na tento meeting alebo prezentáciu pripravujeme. A opäť túto vôňu použiť pri prezentácii alebo meetingu. Pomôže nám to tak nenechať sa vystresovať vonkajším prostredím a podať informácie tak, ako sme si ich pripravili. Ďalšou skvelou vecou je počúvanie klasickej hudby, hlavne barokové obdobie. Pohybuje sa vo frekvenciách 60 úderov za minútu, čo harmonizuje s tlokotom nášho srdca v ľudovom režime. To pomáha navodiť stav hlbokej relaxácie a koncentrácie. A tak informácie, ktoré príjmame, sa do pamäte zapisujú jednoduchšie a trvalejšie. Napríklad aj srbský tenista Djokovič, keď bol dieťa, tak jeho trénerka mu dávala počúvať na tenisovom kurte barokovú hudbu, keď ho chcela naučiť nejaký nový úder. Často zabúdame, že mozog je ako sval. Čím častejšie ho používame, tým sa stáva silnejším a viac vecí si vieme zapamätať. To znamená, že neexistuje dobrá alebo zlá pamäť. Existuje iba trénovaná alebo netrénovaná.